Hľadáš ideálny trojizbový byt v Trenčíne? Mám jeden na Liptovskej, tak ma sleduj. Ideálna dispozícia, ideálna výmera, ideálne vybavený 66 m2 byt so 6-metrovou lóžiou, orientovaný na juhozápad. Čo tu je ešte ideálne? Sme v meste, ale zároveň mimo mesta, v blízkosti lesov, prírody, ale aj kompletnej občianskej vybavenosti. Byt môžeš vlastniť dve parkovacie miesta, ale nie je to podmienka. Kľudne môžeš kúpiť len jedno alebo žiadne. Zober to všetko, reaguj rýchlo a získaj zľavu.